kreatívny tanec nám dáva veľké množstvo priestoru na to, ako nájsť v sebe nejaký impuls a vytvoriť niečo nové. Ja to zatancujem so sebou samým, so svojimi myšlienkami, so svojim telom, so svojou kožou, so svojimi svalmi, so svojimi kostiami, so svojimi myšlienkami, so svojou dušou. Proste je to niečo, čo vychádza zo mňa. S nejakou predstavou sa môžem preniesť na pláž a tam môžeme maľovať obrazy do piesku alebo sa môžeme ponárať v mori. Áno, je to aj určitý druh hry. Takéto hry a príbehy vlastne deti veľmi intenzívne prežívajú. Pracujeme počas nich s detskou fantáziou, s predstavami, s vnímaním.